Right. Yeah. So, good evening. Dobrý večer. It is very cold outside. Je vonku veľmi chladno. But hopefully in this room we can warm up together. Ale verím, že tu na v tejto miestnosti sa spoločne zahrejeme. I was walking over from the Teledon. Išiel som sem do tejto miestnosti z Teledomu. And I think I nearly froze on the way over. Ale myslím, že som celkom premrzol. But you can see I'm here standing. Ale ako môžete vidieť, som tu, stojím tu na. So I made it just fine. Takže som to zvládol. And I'm glad that you made it here fine as well. A som veľmi rád, že aj vy ste to zvládli a že ste tu tiež. So today what we will look at? Takže na čo sa dneska spoločne pozrieme? Is Is Revelation's glorious rapture. Je čas príchodu veľkého kráľa. So then, as I said yesterday, it's Takže ako som povedal včera. Today we're looking at the second coming. Dneska zvečer sa spoločne pozrieme na druhý príchod. Now, you may remember in 2011. Možno si spomínate v roku 2011. The news was full of these 33 men. Noviny boli plné týchto tvári, týchto 33 mužov. Because what had happened? Pretože čo sa stalo? Is that whilst these men were at work? Stalo sa to, že počas toho, ako títo muži pracovali? You see, they work in the mines. Pracovali v bani. Finding gold and all these other things. Dolovali tam zlato. But what had happened? There was an explosion one day. Ale čo sa tam stalo? Stalo sa to, že bola tam explózia, výbuch. And these 33 men were trapped inside the cave. A títo 33 muži ostali pochovaní pod zemou. I imagine that the time they were trapped. The whole time that they were trapped. Počas celého času, čo boli pod zemou. I imagine they only had one thought. Si viem dobre predstaviť, že mali v hlave len jednu myšlienku. That thought was deliverance. Tá myšlienka bola vyslobodenie. For weeks they were trapped together. Celé týždne tam boli vlastne v takej beznádeji zahrabaní pod tou zemou. They were in complete darkness. Boli v totálnej tme. They had no one else but each other. Nemali tam nič iné, iba jeden druhého. And the hope of being saved. A nádej, že budú raz zachránení. But I'm glad to say. Ale som rád, že môžem povedať. One day they were rescued. Že jeden deň boli zachránení. These 33 men here. Títo 33 muži. Their hope was kept alive. Tá nádej ich držala pri živote. Simply by the thought of being rescued. Iba vďaka tomu, že mysleli na to, že budú môcť byť zachránení. You will hear stories of how hope was lost. Môžete počuť ich príbeh, že ich život bol zachránený. But they comforted each other. Ale oni podporovali, povzbudzovali jeden druhého. With the great hope of being saved. Pretože mali veľkú nádej, že budú zachránení. Fathers, they were reunited with babies. Otcovia sa zase vrátili k svojim deťom. Actually, this man here. Napríklad tento muž tu na tomto obrázku. His baby was born whilst he was still in the cave. Jeho dieťa sa narodilo počas toho, ako on bol stále v tej jame, bani. The hope of seeing his child. Tá nádej, že bude môcť vidieť svoje dieťa, it kept him going for the time he was trapped. Ho udržiavala pri živote v nádeji. Now, there is a day of hope coming for all of us here. A takisto aj pre nás je tu deň nádeje, pre každého z nás. That day of hope is the return of Jesus Christ. Tento deň nádeje je deň príchodu Ježiša Krista. But we are living in a world filled with war. Ale my žijeme vo svete plného, naplneného vojnami. We are living in a world filled with danger. Žijeme vo svete, kde je plno nebezpečenstva.
You see here in America. Môžete tu navidieť, že v Amerike. We keep on hearing in the news. V novinách sa opakujú stále také poplašné správy. Many killings or shootings happening at schools. Mnoho strieľania a zabíjaní sa deje v školách. Innocent children dying. Nevinné deti zomierajú. Many are asking. A mnoho ľudí sa pýta. When will this all end? Kedy sa to všetko konečne skončí? Where is this day of hope? Kde je ten deň nádeje? We have national disasters happening. Máme tu tiež aj národné katastrofy, ktoré sa dejú. Whole countries are wondering. Celé krajiny sa obávajú, sú v strachu. Where is our day of hope? Kde je ten deň nádeje? Well, the Bible has something to tell us about this day. No a Biblia nám k tomuto dňu má čo povedať. You see, one out of 25 verses. Ako môžete vidieť, každý 25. verš v Biblii. It speaks about the second coming of Jesus. Hovorí o druhom príchode Ježiša Krista. So what we're going to do today? Takže to, čo budeme dneska večer spoločne robiť? We're going to look into the Bible. Bude, že sa pozrieme do Biblie. So we can see this great day of hope. A vďaka tomu budeme môcť vidieť ten veľký deň nádeje. Now I'm not sure about all of you. Nie som si úplne istý, ako je to u vás. But I can be very impatient. Ale ja viem byť veľmi netrpezlivý. I wish that Jesus could come today. Ja by som si tak veľmi priala, aby Ježiš prišiel už dneska. But God is more patient than I am. Ale Boh je viac trpezlivý ako som ja. The reason why God hasn't come today is this. Ten dôvod, prečo Boh ešte stále neprišiel, je tento. The Bible says. Biblia nám hovorí. The Lord is not slack concerning his promise. Neodkladá Pán váhajúc so zasľúbením. As some men count slackness. Ako ho niektorí majú za takého. But he is long suffering towards us. Za takého, ktorý váha a odkladá, ale zhovieva. He is not willing that any should perish. Zhovieva vzhľadom na nás, pretože nechce, aby niektorí zahynuli. But he wants us all to repent and be saved. Ale aby všetci prišli ku pokániu. So that means that God is waiting for you and for me. A to teda znamená, že Boh čaká pre teba aj pre mňa. Na teba aj na mňa. With all the suffering going on in the world. S tým všetkým utrpením, ktoré je tu na vo svete. Yes, I believe it breaks God's heart. Áno, aj napriek tomu, teda ja verím, že to láme Božie srdce. But what would break his heart even more? Ale to, čo Bohu ubližuje ešte viacej. Is that us sitting here? Je to, že my ako tu sedíme. Would not be with him in heaven. Nebudeme s ním v nebi. That's why Jesus made a special promise. A preto Ježiš dal špeciálny sľub. He told us this. Povedal nám toto. And if I go and prepare a place for you? Pretože vám idem pripraviť miesto. That I will come again. A keď odídem? I will receive you to myself. A pripravím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe. That's where I am. Aby ste tam. That you may be also. Kde som ja aj vy boli. Jesus is preparing a place. Ježiš pripravuje miesto. Not just for myself and Michaela? Nie len pre mňa a pre Michaelu? Not just for Benjamin? Nie iba pre Bennyho. But every single person. Ale pre každého jedného človeka. Who's lived on this earth. Ktorý žije na tejto zemi. Jesus is preparing a place for you in heaven. Ježiš aj pre vás pripravuje miesto v nebi. How sad it would be if he prepared this place for nothing. Aké smutné by to bolo, keby Ježiš to miesto pripravoval pre nič za nič, že by to vyšlo na zmar, že to miesto pripravuje. This is why he is being patient. To je práve ten dôvod, prečo je taký trpezlivý. This is why he is waiting. To je to, prečo ešte stále čaká. For as many people as possible. Pretože chce, aby tak veľa ľudí, ako je len možné, to come to repentance. Aby prišli ku pokániu. So that where Jesus is. A tak, aby tam, kde je Ježiš, that all of us may be there with him. Aby sme aj my všetci tam mohli byť s ním.
And it would be a wonderful thing. A bude to úžasná, nádherná vec. Because we could finally speak the same language. Pretože všetci budeme rozprávať s spoločným rovnakým jazykom. I would have no need for my interpreters. Už viac nebude potrebovať tlmočníkov. I hope that we all get to be there together. A dúfam, že všetci sa dostaneme do neba. But now, there are some events which need to take place. Ale teraz si musíme povedať o niektorých udalostiach, ktoré sa ešte musia stať. So which sign did Jesus say comes before his return? Takže aké znamenie sa stane tesne pred príchodom Ježiša Krista? You know, Jesus' disciples had this same question. Ježišovi učeníci mali takisto túto otázku. The Bible says this. Biblia nám hovorí toto. Now as Jesus sat on the Mount of Olives. A keď sedel na Olivovom vrchu. The disciples came to him privately saying. Pristúpili k nemu učeníci osobitne a riekli. Tell us when these things will be. Povedz nám, kedy to bude. And what will be the sign of your coming? A čo bude znamením tvojho príchodu? Which is at the end of the age. A skonania sveta. So Jesus responded to them saying. A Ježiš im odpovedal. Take heed that nobody deceives you. Hľadte, aby vás niekto nezviedol. Many will come in my name. Lebo mnohí prídu pod mojím menom. Saying that I am the Christ. A budú hovoriť, ja som Kristus. And he will deceive many. A zvedú mnohých. Now, as I read this verse. A tak ako som si čítal tento verš. As everyone does nowadays. Ako už každý vie. I was wondering, have these things taken place? Premýšľal som nad tým, kedy, alebo ako sa tieto veci stanú. So I asked my friend Google. No tak som sa spýtal svojho priateľa Google. And my friend Google told me. A Google mi povedal. That there have been 35 people. Že tam bude 35 ľudí, že tam bolo 35 ľudí. Or at least 35 people. Alebo minimálne 35 ľudí. That have claimed that they are Jesus. Ktorí tvrdili, že sú Ježišom. Now, there was one man in America. Takže napríklad jeden muž v Amerike. I've been practicing to say his name for a while. Veľmi som cvičil, aby som to meno teraz správne vyslovil. His name is Jose Luis de Jesus Miranda. Jeho meno je Jose Luis de Jesus Miranda. And he claims that he is both Jesus. A on tvrdil, že obaja, teda Ježiš. And the Antichrist. Že on tvrdil, že je aj Ježiš, aj Antikrist. Now, to many of you this may be a confusing thing. Pre mnohých z vás to teraz asi je trošku taká metúca informácia. I'm equally as confused as you are. A ja sa cítim podobne zmetený ako vy. But I think it's on Wednesday night. Ale myslím, že to bolo v stredu večer. We will see just who the Antichrist is. Že to bude teda v stredu večer, keď sa spoločne pozrieme, kto je Antikrist. So you have to come out for that one again. Takže dúfam, že prídete. And another name, a man from Russia. A napríklad muž z Ruska. His name is... Jeho meno je... I've been trying to pronounce his name as well. Tiež som sa veľmi snažil vysloviť správne jeho meno. His name is Sergej Torop. Sergej Torop. Sergej Torop, tak sa volá ten muž. In I think for the past maybe 10 or more years. Myslím, že za posledných 10 rokov. He's gained 4000 followers in Russia. Získal 4000 nasledovníkov v Rusku. By claiming that he is Jesus. Len tým, že tvrdil, že je Ježiš. And he has an estimated. A on nepredpokladal 10,000 followers across the world. Bude mať 10,000 nasledovníkov po celom svete. We are seeing these things happen right before our eyes. Takže môžeme vidieť, že tieto veci sa odohrávajú priamo pred našimi očami. These people deceiving many. Títo ľudia, ktorí zvádzajú mnohých. They are fulfilling the words of Jesus. Alebo teda, ktorí klamú mnohých, tak tí naplňujú práve Ježišove slova. Now Jesus continues to say this. A Ježiš pokračoval, keď povedal toto. That
There will be false Christs and prophets. Lebo povstanú falošní Kristovia a falošní proroci. They will even rise and show great signs and wonders. A dajú veľké znamenia a budú robiť zázraky. And they will deceive if possible. A takže by zviedli do blúdu, keby bolo možné. Even the very elect. Aj vyvolených. So this means that these signs and these wonders. Takže toto znamená, že znamenia a zázraky. They will be so real and believable. Budú také reálne a také skutočné a tak uveriteľné. That there will only be one group of people. Že tu bude iba jedna jediná skupina ľudí. Who will not be deceived by these things. Ktorí nebudú oklamaní týmito vecami, týmito zázrakmi. Don't you want to be a part of that group? Nechceli by ste aj vybiť časťou tejto skupiny? Because these signs and these wonders. Pretože znamenia, tieto znamenia a zázraky. Jesus says that they happen because of this. Sa stanú práve preto, ako Ježiš hovorí, aby zviedli tých, ktorí sa dajú zviesť, a ak by to bolo možné aj tých vyvolených. That Satan himself. Takže Satan sám. He is able to appear like an angel of light. Je schopný sa zjavovať ako anjel svetla. Now, if something comes before your eyes. A tak teraz si predstavte, ak sa niečo pred vás postaví. It's pretty hard to not believe it, isn't it? Je veľmi ťažké, ak to máte pred svojimi očami, tomu neveriť. We have a saying that seeing is believing. Máme v Amerike, teda v Anglicku, také príslovie, že to, čo vidím, tomu verím. But in this case. Ale v tomto prípade. Seeing is deceiving. To, čo vidím, je to, čo ma klame. So what has Jesus done to prepare us for this? Takže čo Ježiš robí preto, aby nás pripravil? Well, Jesus has done so much. Takže Ježiš toho urobil naozaj dosť. Do you remember from the first night on Friday night? Pamätáte si, čo sme si hovorili prvý večer, čo bol vlastne v piatok večer? We looked at one of the reasons for prophecy. Pozerali sme sa na jeden dôvod, alebo teda jeden význam proroctiev. The answer is on the screen. Tá vlastne odpoveď je práve na plátne. But what was the reason we saw that prophecy was for? Takže čo bolo dôvodom toho, že sme sa pozerali bližšie na tie proroctvá? Bolo to hľa, predpovedal som vám to. Jesus said that see I have told you beforehand. Takže Ježiš hovorí hľa, predpovedal som vám to. Remember I said that. Pamätáte, ako som hovoril, že? If Michaela this time. A keby Michaela teraz? Tells me that if I sit on this chair. Mi povedala, že si mám sadnúť na túto stoličku? Keď si sadnem na túto stoličku? That it will break and I will hurt my hip. Že sa zlomí a ja si poraním bedro. So she's given me the warning. Takže ona by mi dávala nejaké varovanie. But then if I still sit on the chair. Ale ak by som aj napriek tomu si sadol na túto stoličku. And if the chair were to break. A ak by sa stolička zlomila. And I would hurt my hip. A ja by som si poranil bedro. Can I blame Michaela? Mohol by som za to viniť Michaelu? No, nie. Because she told me before. Nie, pretože ona mi to predtým povedala. So what Jesus has done here. Takže to, čo Ježiš tu narobí. Before it's even happened. Predtým, ako sa to, čo pre nás robí, je, že predtým, ako sa udalosti veci stanú. Jesus has told us. Ježiš nám to povie. That people will try and deceive us. Ježiš nám hovorí, že ľudia sa nás budú snažiť oklamať. And try and convince us that they are Jesus. A snažiť sa nás presvedčiť, že oni sú Ježiš. But then Jesus has given us. Ale Ježiš nám dáva. Some ways that we can identify his real return. Ježiš nám dal spôsoby, ktorými môžeme identifikovať jeho príchod. So what part of the world will Jesus return to? Takže do ktorej časti sveta sa Ježiš vráti? They said, I don't know what they said. Okay. Jesus says, therefore, if they say to you, Ježiš hovorí, teda keď vám povedia,
Look, he is over in the desert. Hľa, je na púšti. Do not go out to them. Nevychádzajte. Or look, he is in the inner rooms. Alebo hľa, vo vnútorných chyžiach. Do not believe it. Neverte. And he says this. A tiež hovorí toto. For as lightning comes from the east to the west. Lebo ako vychádza blesk od východu a ukazuje až na západ. So will be the coming of the Son of Man. Tak bude aj príchod syna človeka. Now, when there is a storm and there's thunder and lightning. Takže ak je búrka a vidíme, počujeme hromy a vidíme blesky. If you were to look up at the sky. Ak sa vtedy pozriete na oblohu. Could you see, could everyone see the lightning flash? Môže každý vidieť blesk? Môžete vidieť blesk? Áno, yes. Yes. So, Jesus is saying this. Takže Ježiš hovorí práve toto. That if people are saying that Jesus has come, že keď ľudia budú hovoriť, že Ježiš už prišiel, but you do not see him appear from the sky. Ale ak ho neuvidia objaviť sa na oblohe, do not believe them. Neverte mu, neverte im. But Jesus says that this will then happen. Ale Ježiš hovorí, že toto sa stane. Že ho vlastne všetci uvidia zretelne jasne. And then all of the tribes of the earth will mourn. A tak všetci ľudia na celej tvári zeme. And they will see the Son of Man coming on the clouds. A vtedy sa ukáže znamenie syna človeka na nebi. With power and glory. A vtedy budú plakať všetky pokolenia zeme a uvidia syna človeka prichádzajúceho na nebeských oblakoch s mocou. So for Sergej Torop. A veľkou slávou. Takže Sergej Torop. He said that he is Jesus. Hovoril, že je Ježiš. How many of you saw him come in the clouds? Koľko z vás ho videlo zostupovať na oblakoch? Prihláste sa. No one. So for Jose Luis de Jesus Miranda. Takže tento španielský pán tiež. Who saw him come in the clouds? Kto videl tohto Španiela zostupovať z neba na oblakoch? Nobody. Nikto. Did all the tribes of the earth mourn when he came? Or when he came? Plakali tieto národy, keď ich videli zostupovať z neba? No. Did everyone see him come? Nie. Videl ho niekto prichádzať? No. So nie. These people cannot be Jesus. Takže títo ľudia nemôžu byť Ježiš. So Jesus return, it is global. Takže Ježišov návrat bude globálny, celosvetový. So people in Australia will see it. Takže rovnako aj ľudia v Austrálii ho budú vidieť. People in China will see it. Ľudia v Číne ho budú vidieť. People in back home in England, we will see it. Tiež aj ľudia v Anglicku ho budú vidieť. And definitely people in Slovakia will see it. A samozrejme určite aj ľudia na Slovensku ho budú vidieť. Everyone will see Jesus return. Všetci budú vidieť Ježišov návrat. Because Jesus gives Revelation gives the evidence for this. A zjavenie Jána nám dáva dôkaz. The Bible says behold he is coming on the clouds. A Biblia nám hovorí: hľa, prichádza s oblakmi. And every eye will see him. A uvidí ho každé oko. Jesus return is visible. Z toho vyplýva, že Ježišov návrat bude viditeľný. So to all of these people claiming to be Jesus. Takže čo sa týka všetkých týchto ľudí, ktorí tvrdia, že sú Ježiš. I cannot and will not believe them. Nemôžem a ani im nebudem veriť. Because we said at the start of these meetings. Pretože na začiatku týchto stretnutí sme si povedali. Everything we do. Všetko čo robíme. Everything we teach. Všetko čo učíme. It will be based on the Bible. Musí byť založené na Biblii. If the things they are doing do not come from the Bible, ak sú v našom živote veci, ktoré robíme a nie sú v Biblii, nie sú podložené Bibliou, I cannot believe them. Nemôžem im veriť. And I make no apology for that. A nemám na to žiadne ospravedlnenie. So some of you may be wondering this. Takže možno niektorí z vás rozmýšľate nad týmto. When Jesus returns. Keď sa Ježiš vráti?
How will people in Australia see him? Ako ľudia v Austrálii ho budú môcť vidieť? At the same time that people in England will see him. Ako ho budú môcť vidieť v tom istom čase ako ľudia v Anglicku? Because right now in Australia. Pretože práve teraz v Austrálii. They're already on to the next day. Majú už ďalší deň. And they're far, far away from England. A sú veľmi, veľmi ďaleko od Anglicka. I think it's around, it takes over a day to fly to Australia from England. Myslím, že to trvá zhruba deň, keď by chcel človek letieť z Austrálie do Anglicka. But the Bible gives us this glorious image. Ale Biblia nám podáva tento úžasný obraz toho. Jesus said this. Ježiš povedal. When the Son of Man comes. A keď príde Syn človeka. In all his glory. Vo svojej sláve. And all of the holy angels with him. A všetci svätí anjeli s ním. Then he will sit on the throne of his glory. Vtedy sa posadí na tróne svojej slávy. Can you imagine that in your minds? Viete si to v svojich mysliach predstaviť? That every single angel from heaven. Že každý jeden anjel v nebi. Coming back with Christ. Sa vráti spolu s Ježišom. So the angels that have protected you all of these years. Takže anjeli, ktorí vás ochraňovali počas celých rokov vášho života. You will see them coming out of heaven. Práve týchto anjelov uvidíte prichádzať z neba. And maybe you may even have a conversation with them. Možno ste sa s nimi rozprávali. They may remind you. Možno si vás budú pamätať. Hey, remember that day when you nearly tripped and fell? Povedia vám, hej, pamätáš si ten deň, keď si spadol? I was the one who caught you. To som bol ja, ktorý som ťa vtedy chytil. But now that's just me using my imagination. Ale to je všetko len používanie mojej fantázie. I can't provide the Bible verse for that. Nemám to nejako podložené Bibliou. But can you imagine that glorious picture? Ale viete si predstaviť ten úžasný obraz? Those angels coming for you and for me. Tí anjeli, ktorí prichádzajú po vás a po mňa. Everybody can see Jesus return. Každý jeden človek bude môcť vidieť Ježišov návrat. Because Jesus comes with every single angel. Pretože Ježiš príde so všetkými svojimi anjelmi. But you may be wondering. Ale možno premýšľate. Why do all of the angels return with Jesus? Prečo by sa mali všetci anjeli vrátiť s Ježišom? Well, the Bible tells us this glorious fact. A Biblia nám hovorí tento úžasný fakt. And he will send the angels with a great sound of a trumpet. A pošle svojich anjelov s trúbou veľkého zvuku. Can you imagine how that sounds? Viete si predstaviť ten zvuk? Alebo ako to znie? Every single angel blowing a trumpet. Každý jeden anjel, ktorý hrá na trúbku. And the Bible says, and they will gather together his elect from the four winds. A Biblia ďalej hovorí, a zhromaždia jeho vyvolených od štyroch vetrov. From one end of the earth to the other. Od jedných končín nebies až po ich druhé končiny. Well, here, the word here may be heaven in... Yeah. So the word here may be heaven, but that just means the skies. Takže je tu slovo použité nebo, ale sú to končiny nebies. Obloha teda sa tým myslí tým nebom. So the Bible says that the angels come to gather us up. Takže Biblia nám hovorí, že anjeli nás prídu zhromaždiť. So that means that you could take your time to have that conversation with the angel. To znamená, že možno budeme mať ten čas sa s nimi trošku porozprávať. And you can tell them that Troy told you to do it. Môžete im potom povedať, že Troy vám to povedal. The angels gather God's people. Anjeli zhromaždia Boží ľud. I just can't wait to see this glorious image for myself. Neviem sa dočkať, kedy uvidím tento úžasný obraz, túto situáciu. Because if an artist can paint an image like that. Pretože ak nejaký človek, umelec dokázal nakresliť obraz ako tento. Imagine what the real thing will look like. Skúste si predstaviť, ako bude vyzerať tá reálna situácia. But then, who are these people who the angel gathers together? Ale
koho anjeli zhromaždia. The Bible tells us this. Biblia nám hovorí toto. Then we who are alive and remain, potom my živí ponechaní, we shall be caught up together with them. Budeme razom s nimi vychvátení. Caught up in the clouds. Vychvátení v oblakoch. We will meet with the Lord in the air. V ústretí Pánovi do povetria. And we will be with the Lord always. A takto budeme vždycky s Pánom. So if you and I are alive when Jesus returns. Takže ak vy a ja budeme ešte nažive, keď sa Ježiš vráti. We will see this image of the angels for ourselves. Budeme môcť vidieť tento obraz prichádzajúcich anielov a Ježiša. Because we who are alive and who remain. Pretože my, ktorí sme živí a ktorí sme živí. We are the ones who will be caught up with the angels or by the angels. Budeme vychvátení s anielmi k Pánovi. But later we will see exactly who is caught up. Ale neskôr si povieme, kto presne bude neskôr sa ukáže, kto presne bude vzatý s anielmi. So then remember when we read that Jesus returns with the angels. Sorry. Remember we read this. Takže pamätajte si, čo sme čítali. That Jesus returns with the angels. A čítali sme, že Ježiš sa vráti s anielmi. And all of the angels are blowing a trumpet. A všetci títo anieli budú hrať na trúbach. Do you think that Jesus will return secretly? Myslíte, že Ježiš príde tajne? Or will there be a great sound? Alebo to bude veľký zvuk, ohromujúci. Great sound. A great sound, because we are told the Lord himself will descend. Pretože Biblia nám hovorí, lebo sám Pán. He will come from heaven with a shout. S veliteľským povelom, s hlasom archaniela. And with the voice of an archangel. S hlasom archaniela. And with the trumpet of God. A s trubou Božou. And the dead in Christ will rise first. Zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. This return, this sound is so powerful. Tento návrat a ten jeho zvuk je tak mocný. That it has enough power. Že má dosť sily na to. To even raise the dead. Aby dokonca vzkriesil mŕtvych. Now, I want you to take note of something. Teraz by som bol rád, keby ste si urobili nejakú poznámku, aby ste si všimli. So, Jesus is returning to this earth, correct? Ježiš sa vráti na túto zem, správne? The angels are coming to gather us and take us to heaven, correct? Anjeli prídu, aby nás zhromaždili a vzali nás. Je to správne? Yes. And this trumpet that Jesus returns with. A tieto tá truba, s ktorou sa Ježiš vráti. It raises the dead in Christ, correct? Ten zvuk zobudí mŕtvych v Kristu. We've all read this from the Bible, correct? Všetci to čítame v Biblii, je to tak? So these dead in Christ. Takže títo mŕtvi v Kristovi. If you want to call the righteous ones. Alebo ak chcete, tak tí spravodliví. Where does the Bible say they are? Kde hovorí Biblia, že sú. Where does the Bible say they are? Their location? Kde Biblia hovorí, že tí spravodliví sú? Kde sa nachádzajú? They're sleeping. The Bible says that they are sleeping, so. Biblia hovorí, že spia, takže? Are they sleeping in the sky? Spia v nebi? No. Where are they sleeping? Kde spia? In the grave. They are sleeping in the grave. So, what does this mean? Spia v hrobe. A čo to teda znamená? Is the Bible telling us this? Biblia nám hovorí toto. That the righteous dead. Že hovorí nám Biblia to, že spravodliví mŕtvi, that they are not currently in heaven, ktorí nie sú v nebi, but they are waiting in the grave for Jesus' return. Ale čakajú na Ježišov príchod?
Could the Bible be telling us that? Môže nám toto Biblia hovoriť? Like the miners I spoke about at the start. Tak ako tí baníci, o ktorých som na začiatku hovoril. They are just in the ground waiting for that day of salvation. Boli pod zemou a čakali na ten deň ich záchrany. Because the Bible tells us this. Pretože Biblia nám hovorí toto. If we look in Ecclesiastes chapter 9 and verse 5. Ak sa pozrieme do knihy Kazateľ. Now, I don't have time to cover this whole subject. Nemám čas, aby som pokryl celú túto tému. So I will the Bible will briefly tell you this. Ale Biblia nám skrátke hovorí toto. Chapter 9 verse 5. Kapitola 9 verš 5. For the living know. Lebo živí vedia. So we're the living, correct? Takže everyone's here is alive. A my sme živí, každý z nás, kto je tu, žijeme. Sme živí? That the living know that they shall die. Takže lebo živí vedia, že zomrú. So I know that one day, unfortunately, I may die. Takže ja viem, že jedného dňa možno zomriem. And now the Bible says this. A ďalej nám Biblia hovorí toto. But the dead know nothing. Ale mŕtvi nevedia ničoho. Neither do they have any more a reward. Ani nemajú viacej nejakej odplaty. For the memory of them is forgotten. Lebo sa zabudla ich pamiatka. And verse 6 says. A verš 6 nám hovorí. And their love and their hatred. Aj ich láska, aj ich nenávisť. And their envy is now perished. A ich revnivosť už dávno zahynula. Neither have they any more a portion. A nemajú viacej nejakého podielu. In anything that is under the sun. Nejakého podielu na veky v ničom tom, čo sa deje pod slnkom. Okay, so what does this mean? Takže čo to vlastne znamená? Basically, what this means is. V podstate to, čo to znamená je. That I think 2 years ago I buried my grandmother. Poviem vám svoj príklad, svoju skúsenosť. 2 roky dozadu som pochoval svoju babičku. But if I were to do anything. Ale ak by som robil čokoľvek. Which would have upset her when she was alive. Ak by som robil čokoľvek, čo by ju nahnevalo, keď ešte bola nažive. My grandmother is not able. Moja babička nie je schopná. To be angry with me about what I've done. Už teraz vlastne sa nemôže na mňa nahnevať kvôli tomu, čo robím. She's not able to come back and tell me. Nemôže sa vrátiť späť a teraz mi povedať na to niečo, čo robím. That she still loves me and that she's proud of me. A nemôže mi ani povedať, že mama rada, že je na mňa hrdá. That yes, it's an unfortunate thing that she has died. Áno, je to smutná vec, že zomrela. But the Bible gives me hope in this. Ale Biblia mi v tomto dáva nádej. That one day. Dáva mi nádej, že jedného dňa. When Jesus returns for all of us. Keď sa Ježiš po nás všetkých vráti. That when Jesus gives that shout of a trumpet. Keď bude zaznieť zvuk trúby. That she too will be raised with the righteous. Že ona tiež vstane z mŕtvych so spravodlivými. And one day when Jesus calls her from the grave. A jedného dňa, keď ju Ježiš zavolá z hrobu. It's only that day. Je to práve v ten deň. When she will be able to tell me that she loves me. To bude práve ten deň, keď mi bude môcť povedať, že ma má rada. And I will be able to tell her how much I love her. A ja jej budem môcť povedať, ako veľmi ju mám rád ja. And I can tell her the things. A budem jej môcť povedať veci. Which would have made her angry. Ktoré by ju možno nahnevali. And maybe she'll pull me by the ear or something. A možno ma vyťaha za ucho. But it's only in that day when Jesus calls her from the grave. Ale je to práve v tento deň, keď Ježiš. That the dead will be able to live again. Kedy bude môcť opäť žiť. Now,
We'll look back at the second coming of Jesus. Takže poďme sa pozrieť späť na druhý príchod Ježiša. Jesus said after these things, Jesus said this. Po tom, čo sme čítali, Ježiš hovorí ďalej. Do not marvel at this. Nedivte sa tomu. Or even at what I've just said about the or what the Bible has just said about the dead. Alebo nedivte sa tomu, čo práve nám Biblia povedala o smrti. Do not be surprised at this. Nebuďte prekvapení. For the hour is coming. Lebo príde hodina. In which all who are in the graves will hear my voice. V ktorú všetci, ktorí sú v hroboch, začujú jeho hlas. It is Jesus that gave me the hope. Je to práve Ježiš, ktorý mi dáva nádej. That when he returns. A tá nádej je v tom, že keď sa vráti. That if my grandmother is part of the righteous group. Že ak moja stará mama je je súčasťou tých spravodlivých. That if I am part of the righteous group. A že ak aj ja som súčasťou tých spravodlivých. That I will be able to meet with her again. Že sa s ňou budem môcť opäť raz stretnúť. So what happens? Takže čo sa stalo? That Jesus' return is audible. We will all hear it. Takže Ježišov návrat bude počuteľný. Všetci ho budeme môcť počuť. So what happens to our bodies when Jesus returns? Takže čo sa stane s našimi telami, keď sa Ježiš vráti? You know, because the actually yeah, we'll just read this verse first. Takže najprv si poďme prečítať verš. The Bible says this. Biblia nám hovorí toto. We shall all be changed. Všetci budeme premenení. It's in the moment, in the twinkling of an eye. Razom v okamihu. It will happen at the last trumpet. Pri zatrúbení poslednej trúby. The trumpet will sound. Lebo zatrúbi. And the dead will be raised incorruptible. A mŕtvi vstanú neporušiteľní. And we shall be changed. A my budeme premenení. Now, I have three brothers. Ako som vám už hovoril, mám troch bratov. One of them is only 2 years older than me. Jeden z nich je iba o 2 roky starší ako som ja. So you can guarantee that when we were younger. Takže bol to on, kto musel sa zaručiť za bratov, keď sme boli mladší. We got to up to a little bit of trouble. A my sme mu spôsobovali také menšie ťažkosti, problémy. Not too much, only a small amount. Nie veľké, len také maličké. My mother may say otherwise. Moja mama by o tom mohla hovoriť viacej. But there are many times. A častokrát sa stáva. When we would be playing. Častokrát sa stalo, že keď sme sa hrali. And somehow something would break. A náhodou sa niečo zlomilo alebo pokazilo. And it was always my brother's fault, never mine. Vždycky to bola vina môjho staršieho brata, nikdy nie moja. He may try and tell you something differently. On by sa vám by sa vám snažil povedať niečo iné. But I believe I'm telling you the truth. Ale ja verím, že vám hovorím pravdu tak, ako to bolo. Now, I remember there was one day. A pamätám si, bolo to jedného dňa. We were riding our bikes. Sme sa bicyklovali. Now, I had only just recently learned how to ride my bike. Len krátko predtým som sa naučil jazdiť na bicykli. So you can probably guess what happened to me. Takže si môžete predstaviť, čo sa mi asi stalo. Now, there was a big hill near my house. Pri mojom dome bol taký veľký kopec. And all of my friends were older than me. A všetci moji priatelia boli starší ako ja. I would watch them all riding their bikes down the hill. Ja som na nich vždycky pozeral, ako jazdili po tom kopci. And obviously I could do it too, couldn't I? A samozrejme, že ja som to mohol robiť tiež, nie? Nie. So, as I got on my small bike. Takže ako som nasadol na ten svoj maličký bicykel. I was just right in front of the hill. Tak som práve prichádzal k tomu kopcu. And I started going down. Everything was going fine. A keď som sa spustil dole tým kopcom, ešte stále bolo všetko v poriadku. Keď sa začal spúšťať. Now, I forgot to tell you. Ale zabudol som vám povedať. On this hill there were some rocks.
Na tomto kopci boli kamene. And some pretty big stones. A také poriadne veľké kamene. And as I pedaled down the hill. A tak ako som padloval dole tým kopcom. My bike hit one of these stones. Môj bicykel narazil na jeden tento kameň. I was in the air. Ja som vyletel do vzduchu. My bike was in the air. Môj bicykel bol tiež vo vzduchu. But my bike was here. Ale môj bicykel bol tu dole. And I was over here. Čiže môj bicykel bol niekde tam a ja som bol o pár metrov vedľa. And there were some trees and some bushes at, to the side. A na strane boli nejaké kríky a stromy. And like a skydiver. A tak ako paraglidista. I was flying down towards these bushes and trees. Som takto naletel na tie stromy a kríky. And needless to say, after all of the crying, a musím vám povedať, že potom všetkom plači. And after all of the pain, a po všetkej tej bolesti, I had a few cuts and marks on my knees. Mal som pár odrení na značiek na kolenách. And they're still on my knees to this day. A do dnešného dňa mám tie jazvy. But then, one thing that I know. Ale je jedna vec, ktorú som vedel. Bola jedna vec, ktorú som vedel. If unfortunately one day I do die. Jedna vec, ktorú viem, že ak sa to náhodou ak jedného dňa zomriem, pardon. The Bible has said we one day I will be changed. Biblia nám hovorí, že jedného dňa budeme premenení. So if I wake up from that death. Takže ak sa ak budem vzkriesený zo smrti. And I roll up my trouser leg. A vyťahnem si nohavice. And I look at my knee. A pozriem sa na svoje kolena a jazvy. And if I see fresh scarless knees. Knees with no scars. Neuvidím na svojich kolenách žiadne jazvy. I will know. Budem vedieť. That God has called me up to be part of this group. Že ma Ježiš povolal, aby som bol súčasťou tejto skupiny ľudí. This group who will be changed. Tej skupiny ľudí, ktorá je premenená. This group who will be raised incorruptible. Tá skupina ľudí, ktorá vstane neporušiteľná. And the Bible continues to say this. A Biblia pokračuje a hovorí nám toto. That this corruptible. Lebo toto porušiteľné. It must put on incorruption. Musí obliecť neporušiteľnosť. And this mortal. A toto smrteľné. It must put on immortality. Si musí obliecť neporušiteľnosť. Nesmrteľnosť, pardon. So our bodies we read earlier. Tak ako sme čítali predtým. That the living know that they will die. Mŕtvi vedia, že zomrú. Živí vedia, že zomrú. So because we know that one day we will die. A práve preto, že vieme, že jedného dňa zomrieme. And God wants us to live with him forever. Pretože Boh chce, aby sme s ním žili navždy. What God does is this. To, čo Boh robí, je toto. Instead of us being prone to death. Namiesto toho, aby sme boli odsúdení na smrť. He somehow in some way. On nejakým spôsobom. He gives us or changes us to be immortal. On nás nejakým spôsobom premení, aby sme boli nesmrteľní. Now, I'm no scientist. Ja nie som vedec. So I don't know how God does this. Takže neviem vám povedať, ako to Boh urobí. But I do look forward to that day. Ale očakávam tento deň. Teším sa na tento deň. Don't you look forward to it too? Tiež sa tešíte na túto chvíľu? Yes. That we are changed into immortal bodies. Budeme premenení na nesmrteľné tela. But then earlier we read about a group. Ale ako sme už predtým čítali o jednej skupine ľudí, o ďalšej skupine ľudí. A group who will not be deceived. O skupine ľudí, ktorí nebudú oklamaní, zvedení. The Bible calls these the elect.
Biblia týchto ľudí volá vyvolení. But what about those who are not part of this group? Ale čo sa stane s tými, ktorí nepatria do tejto skupiny, skupiny vyvolených? The Bible tells us this. Biblia nám hovorí toto. When the Lord Jesus is revealed from heaven with his mighty angels. Keď sa zjaví Pán Ježiš z neba s anielmi svojej moci. He comes in flaming fire taking vengeance. V plamennom ohni dávajúc pomstu tým. It comes upon those who do not know God. Tým, ktorí nepoznajú Boha. And on those who do not obey the gospel of our Lord Jesus Christ. A tým, ktorí neposlúchajú evanjelium nášho Pána Ježiša Krista. That these shall be punished with an everlasting destruction. Ktorí ponesú pomstu alebo trest za večné a večné zahynutie. It will be from the presence of the Lord, from the glory of his power when he comes in that day. Od tvári Pánovej a od slávy jeho mocnosti keď príde v ten deň. Now, everlasting destruction. Takže večné zahynutie. What does this mean? Čo to znamená? Does it mean that they will be, well, you have two things. One, everlasting. Máte tu dve slova. Jedno je večné. And the other says destruction. A to druhé hovorí o zničení. If I were to take this camera here. A ak by som vzal túto kameru? And if I were to destroy it? Ak by som ju zničil? Would it still exist? Existovala by stále? Can I keep destroying it over and over and over again? Ak by som ju stále znova ničil? Nie? No, I can't. So what does everlasting destruction mean? Takže čo toto večné zahynutie znamená? That these people who did not obey Christ. Tí ľudia, ktorí neposlúchali Ježiša Krista. They have made the decision. Spravili rozhodnutie. Remember what we spoke about yesterday. Pamätajte si na to, o čom sme včera rozprávali spoločne? That salvation is as easy as accepting a gift. Že spasenie je také ľahké ako prijatie daru. So they've made the choice. Takže oni sa rozhodli. To reject this gift. Rozhodli sa neprijať tento dar. Yeah, they made the choice to reject this gift. Takže oni sa rozhodli neprijať tento dar. And we read in Romans chapter 6 verse 23. A tak ako môžeme čítať v liste Rimanom o 6. kapitole. Chapter 6 and verse 23. Kapitola 6, verš 23. For the wages of sin is death. Pretože odplatou za hriech je smrť. But the gift ale darom of God is eternal life. Ale darom z Božej milosti je večný život. In Christ Jesus our Lord. V Ježišovi Kristovi našom Pánovi. So death was described as wages. Takže hriech je opísaný ako odplata. So when you go to work for that boss you don't like. Takže ak pracujete pre šéfa, ktorého nemáte radi. But and everyone at work may get on your nerves. Or they may annoy you. A vás každý dookola otravuje. But you know that at the end of the month. Tak viete, že na konci mesiaca you are getting exactly what you worked for. Dostanete presne to, čo ste odpracovali. You are getting your wages. Dostanete svoju odplatu. The wages of sin is death. A odplata za hriech je smrť. Those unfortunate ones. Títo nešťastníci alebo no. Who are part of this group. Ktorí sú súčasťou tejto skupiny. They have chosen their wages. Si vybrali svoju odplatu. They have rejected their gift. Pretože odmietli dar. But don't think that this brings joy to God's heart. Ale nemyslite si, že to privádza nejakú radosť do Božieho srdca. In as we read before. Tak ako sme predtým čítali.
In 2 Peter chapter 3 verse 19. V 2. Petrovej 3:19. That God is long suffering towards us. Že Boh je dlho zhovievajúci. He is not slack as some men count slackness. Nie je neváha tak ako si niektorí myslia. But he is long suffering. Ale je dlho zhovievajúci. That all of us may come to repentance. Aby každý z nás mohol spraviť pokánie. God doesn't want you and I to be part of this group. Boh nechce, aby ste vy alebo ja, aby sme patrili do tejto skupiny. That's why his glorious second coming. A práve preto je tu jeho slávny druhý príchod. He is holding it off as long as possible. Teda práve preto zadržiava ten svoj druhý príchod, ako je len možné. So that we can escape these things. Aby sme my mohli uniknúť tomu, aby sme patrili do tejto skupiny. Because Jesus knows. Pretože Ježiš vie. That his return destroys the lust. Že jeho návrat zničí zatratených. And I forgot to say this. Ale zabudol som povedať toto. That there may be some people who think. Že možno niektorí ľudia si myslia. That those who are lost. Že tí, ktorí sú zatratení. That they are tortured forever and ever. Že budú mučení na veky. Remember we saw again yesterday. Zajtra spoločne teda včera sme si hovorili. That God is love. Že Boh je láska. Torturing someone for the for eternity. Takže mučenie niekoho na večnosť. Does that sound like love to you? Znie to ako láska? Nie. Nie. So this word everlasting that we read about. Takže to slovo na veky, večný. There's a book in your Bible just before Revelation. Je kniha, takisto je kniha vo vašej Biblii pred zjavením. It's the second from last book of the Bible called Jude. Je to druhá kniha od konca. And the Bible says this about Sodom and Gomorrah. A Biblia nám hovorí toto o mestách Sodome a Gomore. Says even as Sodom and Gomorrah. Hovorí tak ako Sodoma a Gomora. And the cities that were around them. A mestá, ktoré boli okolo nej. They gave themselves over. Wait, please. So as we're finding it, the Bible is just are you ready? Chapter. Has one chapter. And a verse. If you follow in your Bibles, it's chapter 1 and verse 7. Epištola Judu 1:7. Ako Sodoma a Gomora a mesta okolo nich, ktoré podobným spôsobom ako títo neslýchane smilnili a odišli za iným telom, ležia pred očima na výstražný príklad a nesú trest večného ohňa. The Bible says that Sodom and Gomorrah. Biblia nám hovorí, že Sodoma a Gomora. That their punishment was eternal fire. Že ich trest bol večný oheň. Can you name me a city in this world? Viete mi povedať mesto na tomto svete? That is just a ball of fire today. Ktoré ešte doteraz horí v ohni? And it has been for 4000 years or more. A bolo niečo také za posledných 4000 rokov? See, that city, it was burnt down. Tieto mesta zhoreli. It does not exist anymore. Už viacej neexistujú. You can even go over to the place where it used to be. Môžete sa ísť len pozrieť na miesta, kde boli. And see, not a single thing grows there. A môžete vidieť, že nič na tomto mieste nerastie. What the Bible said about this city? To, čo Biblia hovorí o týchto mestách? It is true. Je pravda. The effect is everlasting. Ten efekt, účinok je večný. But the punishment doesn't continue. Ale trest nepretrváva.
So it's the final result which is everlasting. Takže je to ten konečný účinok, ktorý je večný. But then in that final day when Jesus comes. Ale v týchto posledných dňoch, keď Ježiš príde. The Bible says this. Nám Biblia o tom hovorí toto. When he comes in that day to be glorified. Keď príde v ten deň, aby bol oslávený. To be glorified in his saints. Aby bol oslávený vo svojich svätých. And to be admired among all of those who believe. A obdivovaný medzi všetkými, ktorí uverili. And it will be said in that day. Preto povedia toho dňa. Behold, this is our God. Hľa, toto je náš Boh. We have waited for him. Na ktorého sme očakávali. And he will save us. A on nás spasil. This is the Lord. Toto je Hospodin. We have waited for him. Na ktorého sme očakávali. We will be glad and rejoice in his salvation. Plesajme a radujme sa v jeho spasení. Am I among people tonight? Som dnes večer medzi ľuďmi, who are waiting for Jesus. Ktorí čakajú na Ježiša. Who want to shout these words when he returns. Ktorí túžia kričať tieto slova, keď sa bude vracať. Because there is another group of people. Pretože je tu aj druhá skupina ľudí. Who when that day happens. Ktorí keď nastane tento deň. They will be shouting this. Budú kričať iné slova. Crying to the mountains and the rocks to fall on us. A vraveli vrchom a skalám, padnite na nás. Hide us from the face of him who sits on the throne. A prikryte nás pred tvárou toho, ktorý sedí na tróne. And save us from the wrath of the lamb. A pred hnevom baránka. If you know anything about lambs, which I'm sure you do. Ak viete niečo o baránoch. They are friendly and harmless creatures. Sú to veľmi priateľské a tiché zvieratá. Neškodné zvieratá. So this same God that us who believe are happy to see. Takže ten istý Boh, ktorého veríme, bude toho jedného dňa. Who comes with the gift of eternal life. Vlastne dá nám ten večný život, ale zároveň ktorý prichádza s darom večného života. The group that is lost. Tá skupina ľudí, ktorí sú zatratení. They are somehow scared of this loving God. Sú predesení, preľaknutí z neho, z tohto Boha. Now this return of Jesus as we've seen. Takže tento návrat, Ježišov návrat, ako vidíme. It's something that all of us will be able to see. Bude niečo, čo každý z nás bude môcť vidieť. But yet Jesus says he comes as a thief in the night. Ale čo to znamená, že Ježiš príde ako zlodej v noci? We will just see how that happens. Pozrieme sa, ako sa to stane. He says, but in the day of the Lord. Ale príde deň pánov. It will come as a thief in the night. Ako zlodej v noci. In which the skies will pass away with a great noise. V ktorý pominú nebesia s rachotom. And all of the elements will melt with fervent heat. A živly rozpálené ohňom sa rozplynú. Both the earth and the works that are in, they shall be burnt up. A zem i diela, ktoré sú na nej, zhoria. So how does this day, this noisy, bright day, come as a thief in the night? Sorry. Takže ako tento hrozný deň, ktorý bude znieť rachot, je to také veľmi hlučné, ako môže prísť ako zlodej v noci? It comes as a thief in the night. Príde ako zlodej v noci. To those who are unprepared. Pre tých, ktorí nie sú pripravení. This is why Jesus said, watch therefore. A to je práve ten dôvod, prečo Ježiš hovorí, teda bdejte. For you do not know the hour of his coming. Lebo neviete, v ktorú hodinu a v ktorý deň príde váš pán. But know this. Ale to vedzte. If the master of the house had known what hour the thief would come. Že keby hospodár vedel, v ktorú stráž príde zlodej. He would have watched and not allowed his house to be broken into. Bdel by a nedal by podkopať svoj dom. Therefore you also be ready. Preto aj vy buďte hotoví.
For the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Lebo v tú hodinu, v ktorú sa nenazdáte, príde Syn človeka. So tell me, if something is happening. Takže povedzte mi, ak sa deje niečo. But you don't know what time it will happen. A ak sa má udiať niečo, ale vy neviete kedy. Will you not have to be prepared? Nemali by ste byť pripravení? Every single second of the day. Každú jednu sekundu v každom jednom dni. Don't you want to be ready for his coming? Nemali by sme byť pripravení každý deň na jeho príchod? Because this earth, the final scene of earth. Pretože tie posledné udalosti, posledné scény na tejto zemi. It will not be a pretty sight. Nebudú veľmi milé na pohľad. Jeremiah writing says this. V Jeremiášovi sa dočítame. I saw the earth and indeed there was no man. Pozerám na zem a hľa, niet človeka. And all of its cities were broken down at the presence of the Lord. A všetky jej mestá sú poborené od tváre Hospodinovej. It was by his fierce anger. Od pále jeho hnevu. Jesus return demolishes the earth. Čiže Ježiš sa vráti a zničí zem. So as we're closing up. Takže predtým ako to túto tému uzatvoríme. Jesus return does these following things. Ježišov návrat sa bude diať za týchto okolností, alebo je charakterizovaný týmito vlastnosťami. It's global. Je celosvetový. Visible. Viditeľný. Every angel comes with him. Prídu s Ježišom všetci jeho anjeli. The angels gather the saved. Anjeli zhromaždia zachránených. It's audible. Ježišov návrat bude počuteľný. He changes us into immortality. Premení naše tela na nesmrteľné tela. The lost are destroyed. A všetci zatratení budú zničení. And it demolishes the earth. A tiež aj zem bude zničená. You see, there will not be a secret coming of God. Takže môžete vidieť, že to nebude nejaký tajný Ježišov príchod. There will not be a secret rapture. Nebude to žiadne tajné vytrhnutie. But, so the last verse that we'll look at is this. Takže or one of the last ones we'll look at is this. Jeden z posledných veršov, na ktorý sa spoločne pozrieme, je tento. Jesus says this statement in Matthew chapter 24. Ježiš povedal túto vetu v Matúšovi 24. kapitole. But as in the days of Noah were, a tak, ako bolo za dní Noého, it will be the same when I return. Tak bude aj za príchodu Syna človeka. For as the days before the flood, lebo ako v tých dňoch pred potopou, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage. Jedli a pili, ženili sa a vydávali, until that day that Noah entered the ark. Až do toho dňa, ktorého vošiel Noé do korábu. And they did not know until the flood came and took them all away. A nezvedeli, že prišla potopa a všetkých zachvátila. So and so also will be the coming of the Son of Man. A tak bude aj za príchodu Syna človeka. So what who are these people who are taken away? Takže kto budú títo ľudia, ktorí budú zachvátení. The ones who were taken away. Tí, ktorí budú zachvátení, ktorí boli zachvátení. They are the ones who were not prepared for the flood. To boli práve tí, ktorí neboli pripravení na potopu. They were not the ones who were saved in the ark. Neboli to tí, ktorí boli zachránení v arche. So when you read down the rest of the verses. Takže ak by ste čítali ďalej ďalšie verše. You see Jesus continue to say things like this. Mohli by ste vidieť, že Ježiš pokračuje a hovorí veci ako napríklad táto. That two men will be in the field. Vtedy budú dvaja na poli. One taken. Jeden bude vzatý. And the other left. A druhý zanechaný. Remember, Noah who was saved. Noah who was saved. Noé, ktorý bol zachránený. He was left, he remained. Ten bol zachovaný, zachránený, ostal. Those who were taken. Tí, ktorí boli vzatí, zachvátení. They were the ones who were lost. To boli tí, ktorí boli stratení, zatratení. So as we will just
Skip over these next few slides. Takže preskočíme týchto zo pár slajdov. And we will come to the end, come towards the end. A prídeme k záverečným slajdom. Because the points that we covered, pretože tá hlavná myšlienka, ktorú si ideme povedať, has already covered those questions. Vlastne odpoveda na tieto otázky. So remember, Jesus returned us these things. Takže Ježišov návrat bude takýto. It's a global return. Bude to celosvetový návrat. It's a visible return. Viditeľný návrat. Every angel comes with him. Všetci anjeli prídu s ním. The angels will gather the saved. Anjeli zhromaždia zachránených. These angels and Jesus will blow a trumpet. Takže anjeli a Ježiš budú fúkať do trúb. Those who are saved are changed into immortality. Tí, ktorí sú, ktorí budú premenení, budú zmenení na nesmrteľných. The lost are destroyed. A zatratení budú zničení. And the earth is demolished. A zem bude taktiež zničená. Don't we all want to see this day come? Nechceli by sme všetci vidieť tento deň, zažiť tento deň? Where we will be changed and made new. Kde budeme premenení a budeme zmenení na nových ľudí, obnovení. New as a newborn baby. Nový ako novonarodené dieťa. Where we will see the glorious appearing of Jesus. Uvidíme úžasné zjavenie Ježiša. But the question is, ale otázka znie, have we made our decision to be ready for Jesus' return? Rozhodli ste sa byť pripravení na Ježišov návrat? Because I read a story about World War II. Čítal som príbeh o druhej svetovej vojne. There was an army officer. Bol tam jeden náčelník alebo dôstojník. He left the Philippines. He left the country. Ktorý odišiel z krajiny. This lady called Pearl, her sick mother and her husband and children. A zanechal tam svoju rodinu, chorého otca. But he told them that I will return. Ale povedal im, ja sa vrátim. And they all believed him. A oni všetci mu verili. Now, as the days and the weeks and the months went by. A tak ako dni, mesiace a týždne leteli, prechádzali. Her hope started to fall. Ich nádej sa začala zmenšovať, strácať. After 3 long years have gone by. Po 3 dlhých rokoch, odkedy tento syn odišiel, ten dôstojník odišiel. She stops believing his words that he said. Prestali dôverovať jeho slovám, ktoré im povedal. Now one day as she was in the garden. A vlastne manželka jeho prestala veriť týmto slovám. A jedného dňa, keď bola v záhrade, she heard the sounds of aeroplanes coming. Započula zvuk prichádzajúceho lietadla. She thought that it must be the enemy who is here to attack. Myslela si, že to určite musí byť nepriateľ, ktorý ich ide napadnúť. So as she ran inside to try and find safety. A tak vbehla dovnútra do domu, aby sa skryla. She noticed something in the air. Vnímala, že niečo, že všimla si niečo, že je niečo vo vzduchu. That these were American aeroplanes. Ale boli to americké lietadla. And she saw the men coming down from the sky. A videla muža, ktorý padákom, parašutistu, ktorý padal k zemi. And her fear of death. A jej strach zo smrti. It was changed to hope. Bol zmenený, ten strach bol zmenený na nádej. You see, from the sky. Takže z oblohy. She saw the man who said he would come back. Videla prichádzať muža, ktorý povedal, že sa vráti. You see, that day it was supposed to be. Takže môžete vidieť, že je to práve ten deň. A day where the enemy flew in. Že je to práve v ten deň, kedy nepriateľ útočí. It was supposed to be a day of fear. Mal by to byť deň strachu. It was supposed to be
a day of death. Mal by to byť deň smrti. But in the sky she saw the man. Ale na nebi uvidela muža. Who told her I will return. Ktorý jej povedal, ja sa vrátim. Her joy was filled that day. Naplnila ju v ten deň veľká radosť. I imagine she was as joyful. Ja viem si predstaviť, že bola tak šťastná. As the miners who were stuck under the ground. Ako tí baníci, ktorí boli uväznení pod zemou. Now, a few short years from now. Keď boli zachránení. Or sometime in the future. Niekedy v budúcnosti. There is a day of hope coming. Je tu ten deň nádeje, ktorý prichádza. Where the world will be full of wars. Kde svet bude plný vojen. The day may be hopeless to some. Bude to možno deň pre niektorých beznádejný. But if like Pearl. Ale keď tak ako Paul, Pavel. We look in the sky. A teda keď tak ako tá manželka z toho príbehu sa pozrieme na nebo. We will see a man. Uvidíme muža. Who years ago told us all. Ktorý nám pred rokmi povedal, že povedal. That I will return for you. Že sa po nás vráti. See, our fear will turn to hope. A strach sa zmení na radosť a na nádej. Our hope will turn to joy. A tá nádej sa premení na radosť. Our joy will turn to singing. A radosť sa zmení na spev. Because we will be able to be with Jesus forever. Pretože budeme môcť byť s Ježišom navždy. This is my hope for you all. Toto je moja nádej a chcem, aby bola aj vaša. But most importantly, ale čo je úplne najdôležitejšie, this is God's hope for all of you here. To je to, že je to Božia nádej pre nás všetkých. If you share this hope for yourselves, ak si túto nádej necháte len pre seba, if it is your desire to be ready for this return, ak je to vaša túžba mať túto nádej, if it's your desire to accept that gift of salvation, ak je to vašou túžbou prijať tento dar spasenia, so we can all live in heaven forever, aby sme všetci mohli žiť spoločne v nebi navždy, I just ask that we stand together as we pray to close. Chcel by som vás poprosiť, aby ste sa postavili, ak cítite túto túžbu, a spoločne sa budeme modliť. Lord, Pane, thank you again for hope. Chcem ti ešte raz poďakovať za nádej. Thank you for your Bible. Ďakujem ti za Bibliu. Where you have given us instruction. Kde si nám dal pokyny. You have given us warning. Kde si nám dal varovania. You have given everything we need. Kde si nám dal všetko, čo potrebujeme. To be ready for your return. Všetko, čo potrebujeme na to, aby sme boli pripravení na tvoj príchod. We know that life can be hard. Vieme, že tento život môže byť ťažký. Distractions may come along the way. Nástrahy na nás čakajú všade. At some point in time. Ale jedného dňa, v jednom bode. Some of us may even lose our hope. Možno niektorí z nás budú strácať nádej. But Lord, a songwriter said. Ale pane, prosím. Tak ako sa spieva v jednej piesni. My hope is built on nothing less. Moja nádej je postavená na ničom inom. Than Jesus, blood and righteousness. Len na Ježišovej krvi a milosti. A spravodlivosti. I ask that our hope for salvation. Prosím ťa o to, aby táto nádej spasenia. Has the same foundation. Mala taký istý základ. That's just like the miners trapped underground. Aby sme tak ako tí baníci, ktorí boli uväznení pod zemou. Despite the difficult times. Aj napriek rôznym ťažkostiam. And the hard times in life. A ťažkým časom v živote.
We will be kept alive. Aby sme sa dokázali zachovať pri živote. By our hope of salvation. Tým, že budeme mať nádej v spasenie, v záchranu. And the hope of your return. A že budeme mať nádej v tvoj druhý príchod. In Jesus' name I pray. V Ježišovom mene sa modlím. Amen. Amen. So, tomorrow evening. Takže zajtra večer. Again at 6 o'clock. Opäť o 6. We will be looking at the topic. Sa spoločne pozrieme na tému. With a interesting name. S veľmi zaujímavým názvom. I'm saying this because I forgot the name I called it. Hovorím to, pretože som práve zabudol názov. God's recommendation for a happy life. Boží návod na šťastný život. I'm sure that we all want happiness. Ja verím, že my všetci chceme šťastie. And we all want joy. A chceme mať radosť. So we'd like to see you back tomorrow at 6 o'clock. Takže rád vás tu zase uvidím zajtra o 6. večer. Thank you all. Ďakujem.